A po 7. zásadným spôsobom musíme zvýšiť odolnosť voči hybridným hrozbám. Hybridné hrozby v dnešnej dobe predstavujú nielen dezinformácie a rôzne informačné pôsobenie, ale predstavuje to aj strategickú korupciu, dokonca aj politikov, predstavuje to rozkladné pôsobenie rôznych konšpiračných médií. Tomuto nedokážeme čeliť samostatne, potrebujeme tomu čeliť spoločne s našimi partnermi v Európskej únii a NATO, aby sme vybudovali odolnú spoločnosť, ktorá je schopná ustáť akékoľvek krízy, ktoré nás môžu čakať v budúcnosti. Dámy a páni, silná zahraničná politika je odrazom silného a úspešného štátu. Slovensko má na to, aby bolo súčasťou Európskej únie a NATO nie ako nejaký prísediaci, ale ako spoluhráč za jedným stolom, ako rovný partner v rámci týchto organizácií. Je to náš základný priestor a preto venujeme tomuto úseku aj dôraz a pozornosť v rámci nášho programu. Ďakujem za pozornosť. Dajme našu krajinu do poriadku od základov. Odborne, slušne a zodpovedne.